Za stolom sa cítim ako v Barbie domčeku. Viete, že ja som milovník proste ružovej. Tá polievka vyzerá fantasticky. Čo je toto zelené v tom chlebe? Vyzeralo to ako sopel. Ja nedokážem rozprávať. Ty si bohyňa pre mňa. Kvet kukačke? To kto kedy videl? Ak by som to celé zjedla, možno, že by som mala nejakú foodkomu, alebo neviem. No ja sa bojím, že budem mať čemer. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.